Dnes sme sa vybrali na hrad Uhrovec, lebo sme mali chuť na zaujímavú prechádzku náročnejším terénom a veru vyplnilo sa. Na hrad sa dostaneš z obce Uhrovecké Podhradie, kde na jej konci zaparkuješ v bývalom kameňolome. V diaľke počuť zvuk nedele. Ale bude sa ti zdať, že tá skala sa na teba ide zrútiť, ale nezrúti sa a ty sa vydáš kúsok ďalej k infotabuli, prejdeš cez lávku nad potôčkom a kúsok ďalej bude odbočka medzi chatkami. Tu sa musíš rozhodnúť, či pôjdeš zaujímavejšou, ale trocha náročnou cestou, kde malé deti okolo 3 rokov občas bude treba potlačiť či počkať. Táto cesta trvá asi 40 minút. Alebo pôjdeš rovno po ceste, kde to zvládne aj terénny kočík, tiež je to tam pekné, ale trochu nuda a trvá to asi hodinu. Hrad dal v 13. storočí postaviť trenčiansky župan Báš, potom ho zdedil jeho syn Peter a od Peťa ho nátlakom získal Matúš Čák. Neskôr prešiel do vlastníctva Karola Roberta, potom Žigmunda Luxemburského, Stibora zo Stiboric, Barbory Celskej, Albrecht Habsburský ho barči skonfiškoval a takto sa oň handrkovali celé stáročia, prestavovali ho, aby bol stále luxusný a frajerský, lebo ani Turci, ani nikto ho moc nebombardoval, lebo bol od ruky. Ale vieš čo, poviem ti iné. Keď som bol na hrade prvýkrát, ešte na začiatku storočia, asi po roku 2015, keď už na hrade začalo pôsobiť občianske združenie Uhrovec, pustil som seba do debaty s rekonštruktérmi a zaujímal som sa, prečo z hradu rúbu omietky a maltu, keď zjavne nie je staršia než pár dekád. Chlapci potvrdili, že na takéto kamenné múry neslobodno dávať cementové prípravky, ktoré v dobrom úmysle nevhodne aplikovali rekonštruktéri z predošlého storočia a už tam nedržia. Vieš, expozícia. Takže aj ty, ak by si rekonštruoval hrad alebo chalupu, daj si radšej najprv poradiť čo a jak, napríklad aj odo mňa, nech ťa neprekvapí nevhodná adhezita alebo niečo iné. Hrad má inak všakovaké miestnosti, siene a komnaty a od detí som tu začul niekoľkokrát wow, takže určite odporúčam. Wow. A vedel som, že tu nikde je kaplnka, lebo však ste ty. To je skriptov asi. Zase tu pekne vidno, že také ryhy, že tadiaľ išli steny, otvory po stropoch. To mi príde, že tu boli kedysi nejaké stropy, ale aj tu sú dreva, kde tiež bol potom aktuálne strop, ale nejaký podhľad, tam mohla kľudne začínať nejaká ďalšia konštrukcia. Na toto je pekne spravené. A šindlová strecha, to keď vidím šindlovú strechu, tak si poviem, že dobré je. A okenice krásne a tie masívne drevené preklady a obloženie okolo tých okien, to je nádhera. Yeah.